Čau, to si, takže vítajte pri ďalšom skvelom dieli série Bioshock Infinity. Dneska sa pozrieme na part 5, takže sa vám bude tiež páčiť. Áno, písal som aj štvorke, ešte tam není, ale za chvíľu bude. A potom tam pribude aj 5. 5, no. Iveta, sme na Sibíri, ešte drž bindu potom. Či ty skúsi to. Pome! Oh shit! Pome! Ideme! Parachuting! Jaký oroťa napichne do ryti a bude. Wow. 20 sekundy. Wow. Jedno tu určite fetoval. Zelenú ryť. Čuchol. Padá nám socha! Slobody! Nie, to ty vyjebaní fašisti! Oh shit! Oh shit, shit, shit! Nevyzerá dobre. Nevyzerá dobre, páni, lebo sa dojebala nám dráha! Kurva, my sme tu vyleteli. Iba to, hádam si nečuchala riť. Lebo ťa zbijem, iba to. Wow, do Dunaja sme padli. Smradlavého Dunaja. Kde tam plávajú hovná. Sračky všade. Praská oko. Nafetovaný je. Jebata, kde si? Iveta, ty tu čo robíš, Iveta? Tu je čo akože, Iveta? Ideme do piči. Wow, shit. Otvorili sme bránu času. A... Iveta, tlač ešte, potlač. Je to hovno vyjde do tej vody. Iveta. Tlačíš, Iveta. Jaj, tie oné. Ty kruhy pod očami, čo si nespala? Čítala si Bibliu, Iveta. Sochaj slobody do piči. Fúj, aký máš oné. Zrala si nechet, hladná si bola. Si daj radšej vajíco. Zalajnené. No, tu bolo vajíco. Vajíco tu bolo. Pekné šulínske. Tak ja nechám ma tu, aby si išla honiť do kúta, už si išla. Toto je čo do piči, akože hotel. Tu Transylvány a do piči. Kde šla Elizabetka? Elizabet pomaličky vzdúchla. Tá piča. Už to nemohla vydržať a išla na veľkú. A nájdem tú Ivetu. A keby som si zjedol vlastné hovno. Iveta, ty čo? Čo tu? Poď sem. Požratá Iveta. Poď smrdi ti z huby, Iveta. Ujebala si, áno, z ducholoď už. Asi tvoji pomocníci. Iveta, netancuj to a pome, bež. Bež. S tou malou riťkou.
Ukrývám si tu kondom, ano. Ano, iba tak. Nečuv na mňa. Zoologický on ovčák. Nemecký ovčák. Kde šla táto? Ámo, melóny, do ryti. Ty to tu cvičia. Nedeš, neži ti ujde, lebo bol celý červený. Aby mu ušlo, no. Otvorte to. To je akože slocha slobody, akože. Dobre, domov. Domov! Kučný fás. Dobre. Je zmena svazbe, Ivetáňa. A to je Ivetina babka. No ako po nej dúfa. Už by chcela dať ju dole. A mu tak hlavou ako byk. Ty svinia! Poď, ideme. Aj dole. Tlajno zo seba. Zvyšili sochu slobody. Taký úchylí. Taký jeden úchyl. Tu bol náš Banskobystrický úchyl. Otváraj to kasíno. Dostal som chuť pre lajno. Daj mi černú močku. Červeného hovienka. Hovienka. Poďme, čítaj. Je lepšie. Tak ja to, pozor. Otvor to. Ideme úplne hore. Najvyššie pohorie. Kilimanjaro. Daj tu mincu pre šťastie. A ideme. Vstupím život. Aha. Tuto budú skandovať ľudia. No. Stále ideme hore. Mámo, fireman. Požárník. Pome. Pustí ma ty kráva jedna. Opila. Pustí ma ty. Riaditeľka sexu. A vykastruj mi nejakú metlu. Pozor. Gondola Station. Iba tá hoňa. Lady Gaga. Pita, 1 dolar. Odvajné gozily. Odtam nejaký gozily. Nepozeraj sa, že si ono upiekol prvé lajno. Priznaj sa, chcem živé tu doriti, no. Neta je plaštička. Ou, Ivata. Opatilo sa nám. To mi daj náboje. Zavrieš mi, áno? Aj.
piči. Už jste otvorili ty zasrané dvere. Pojď domů. Prosím. Vata. Teta, je mi to lúto. A musím strieľať po tebe ako basný. Daj mi ten heltík fajnový. Bežíme do piči. Aby nám neskočila to vretenica. Taká hadica. Poď sem. Kena. Aj v ropiči, do neznáma. Bežíme do neznáma. Počula si Vata? Žádné také žápalácké vrchy, že si môžeš honiť bez dedom, s obavom. Pichá ťa, áno. A mňa pichá. Ale je mi to lúto, iba to. To fakt, ale fakt lúto. A priniesli ti prsteň. Magorenia. Dýchaj, dýchaj, Forest. Veta, niečo musíme poriešiť s tebou. Lebo je mi zle s teba a musíme niečo poriešiť, také riadne. Také riadne laničko. Také laničko, perníčok. Konečne to spustili. Otváraj to kasíno. Ovaj páni, takže keď sa vám to páči, dajte like, nie dislike. Budem sa len tešiť a smiať pri tomto videu, keď si to raz, ale tak riadne pozriete. Do toho sa pichnete. Áno, a nezabudnite dať odber.